Dělej. Dobrý večer. Dobrý večer. A kdo volíte, přišel jsem za pánom Sherlockom Holmesom v jednej... Bohužel, pane, pán Holmes se vám nebude moc venovat. Opustili jsme Baker Street a Londýn len preto, aby se tu v slávnej knižnici vášho města mohl můj přítel venovat výzkumu starých anglických listín v souvislosti s istým komplikovaným případem. Po celodennej úmornej práci sa chvíľku oddáva svoje záľube. Hre na husliach. Ale myslím, že ste ho vyrušili. Prosím. Dobrý večer. Som Hilton Soames, profesor z kolegia svätého Lukáša. Dúfam, že mi môžete obetovať niekoľko hodín. Viem, bol som informovaný, že ste mimoriadne zanepráznení, ale v kolégiu svätého Lukáša sa udiala trápna príhoda a nebyť šťastnej, naozaj šťastnej náhody, že ste prítomní v našom meste, vôbec by som nevedel, čo si mám počať. Áno. Naozaj som veľmi zanepráznený, pán profesor. Ja viem. Mrzí ma, že sa vám nebudem môcť venovať. Bol by som veľmi rád, keby ste požiadali o pomoc políciu. O nie. Nie, vážený pane. Práve to je naprosto vylúčené. Keď sa raz dá zákon touto cestou do pohybu, už ho nemôžno zastaviť. A nie. V nijakom prípade. V záujme povesti univerzitného kolégia je nevyhnutné vyhnúť sa škandálu. Pán Holmes, vaša diskrétnosť je práve tak dobre známa ako vaše schopnosti. Ste jediný človek na svete, ktorý mi môže pomôcť, pán Holmes. No, v čom spočíva váš problém? Vďaka. No prosím, zajtra je prvý deň skúšok na Fortescuovo štipendium. Som jedným z examinátorov. Skúšam gréčtinu a prvá téma písomnej skúšky predstavuje dlhší úryvok gréckého textu, ktorý má kandidát preložiť. Tento úryvok je pretlačený na texte. A kandidát by bol prirodzene v neobyčajnej výhode oproti svojim kolegom, keby sa mohol pripraviť dopredu. Mm. Preto sa prísne dozerá na to, aby test zostal utajený. Mm. No. Dnes okolo tretej som dostal z tlačiarne obťahy. Za test bola zvolená polovica kapitoly Stukidida. Musel som ju starostlivo prečítať, pretože text musí byť absolútne presný. O pol piatej som však prácu musel prerušiť, pretože som sa slúbil priateľovi na čaj. No a keď som sa vrátil, s úžasom som spozoroval, že vo dverách je kľúč. Pokračujte. Svoj som však mal vo vrecku. Jediný duplikát má môj sluha Bannister a ja vonkoncom nepochybujem o jeho čestnosti. Zabudol ho tam on. Za iných okolností by o nič nešlo, ale práve dnes viedla jeho zábudlivosť k polutovania hodným dôsledkom. Chápem. Zistil som totiž, že sa niekto prehrabával v tých papieroch. Keď som odchádzal, nechal som 3 stĺpcové obťahy ležať na sebe, na mojom stole. A keď som sa vrátil, jeden ležal na dláške, jeden na stolíku pri okne a jeden zostal na mojom pracovnom stole. Takže prvý stĺpec na dláške, druhý v poradí pri okne a tretí na pôvodnom mieste. Presne tak, pán Holmes. No. Bannister tvrdí, že si texty neprezeral. A ja mu verím. Existuje možnosť, že niekto šiel okolo, uvidel vo dverách kľúč, dovtípil sa, že nie som tam a texty si prezrel. Viete, pán Holmes, v hre je vysoká čiastka peňazí, pretože ide o významné štipendium. Isté, že. A čo na to všetko Bannister? No, príhoda ho tak rozrušila, že takmer omdlel. Nalial som mu kalíšok brandy a ponechal ho zrúteného v kresle.
No, ale Votrelec zanechal v miestnosti aj ďalšie stopy. Na stolíku pri okne zostalo niekoľko hobliniek dreva po orezávaní ceruzky a kúsok odlomenej tuhy. Ten podliak sa zrejme veľmi ponáhľal a zlomil ceruzku. Výborne. Šťastie na vám prijala. No, okrem toho na mojom novom písacom stole bol škrabanec. Úplný vryb. A na stole ešte ležal malý ihlan nejakej čiernej masy alebo ílu a v ňom čosi ako smietka, pilina. Tak to je všetko, čo vám môžem povedať, pán Holmes. Vidíte, v akej dileme sa nachádzam. Buď musím odhaliť páchateľa, alebo sa musí odložiť skúška, kým nebudú vypracované nové skúšobné otázky. Z toho by však vypukol obrovský škandál, ktorý by vrhol veľmi nepekné svetlo nielen na kolegium, ale na celú univerzitu. A to by bolo strašné. No, veľmi rád si tú záležitosť preskúmam a pokiaľ to bude v mojich silách, poradím vám. Ďakujem, pán Holmes. Naozaj to nie je prípad nezaujímavý. Navštívil vás niekto v miestnosti po tom, čo ste dostali obťahy? Áno. Mladý Daulat Ras. Ako? Indický študent. Áno. Prišiel sa ma spýtať na niektoré podrobnosti o skúške. A sám sa na ňu tiež prihlásil. Áno. Ležali vtedy tie obťahy na vašom stole? Pokiaľ sa pamätám, boli zvinuté. Nikto iný už u vás v miestnosti nebol? Nie. Vedel niekto, že tam tie obťahy máte? Nikto. Nikto okrem tlačiarne. Áno. Vedel o tom váš sluha Bannister? Nie. Nie, určite nie. A kde je Bannister teraz? No, urobilo sa mu hrozne nevoľno chudákovi. Opustil som ho zrúteného v kresle. Ponáhľal som sa, aby som bol čo najskôr u vás. Áno. No, tak poďme sa to pozrieť. Áno, prosím. Watson, toto nie je prípad pre vás. Podľa všetkého ide o cvičenie mozgu a nie tela. No, ako lekár v prípade iste nemôžem byť prospešný. Ale ak by som neprekážal, rád by som bol svedkom ďalšieho pátrania. Tak to je potom niečo iné. Nech sa páči, Watson. Áno, ďakujem. Pán Soames, som vám k službám. Tak ako sa pozerám, na vašom koberci nejaké stopy nie sú. Ale za takého suchého počasia sa to aj ťažko dá očakávať. No a váš sluha, zdá sa už spametal dokonale. V kresle už nesedí. Je to tak. Áno, a teraz k tomuto stolíku. Ten muž si z vášho písacieho stola bral obťahy sem k oknu, aby vás mohol uvidieť, prichádzať cez nádvorie a dať sa včas na útek. Lenže ja som prišiel bočným vchodom. Veď tým on práve nerátal, samozrejme. No, pozrieme sa lupou na tie obťahy. Áno, nejaké otlačky prstov na nich nie sú. Tak teda, najprv zobral prvú stránku a opisoval ju. Potom vzal do rúk druhú a uprostred usilovnej práce ste ho vyrušili, čo ho prinútilo k ústupu, veľmi rýchlemu ústupu, pretože nestihol ani dať obťahy na miesto, čo ho prezradilo, že tu bol. Keď ste stáli pri vonkajších dverách, nezačuli ste na schodoch náhlivé kroky? Nie, nič podobné. Písal tak divo, že zlomil ceruzku a ako ste poznamenali, musel si ju orezávať. To je pozoruhodné, Watson. Čo máte na mysli, Holmes? Že to nebola bežná ceruzka, ale nadpriemerne veľká, s mekkou tuhou, tmavomodro lakovaná,
Meno výrobcu je na něj vyrazené strieborno a z celej cerusky zostává už iba 1,5 palca. Ano. Hľadajte takú cerusku, pán Soames, a máte páchateľa. Keď dodám, že má veľký a veľmi tupý nôž, máte ďalšie vodidlo. No, pán Holmes, ja chápem všetko ostatné, ale naozaj, pokiaľ ide o dĺžku, zvyšku tej cerusky... Pozrite sa na tento drobný íverček. Ano. Sú tu písmena NN. Za nimi je medzera. Chápete? Nie, bohužiaľ, ani teraz. Watson, doposiaľ som vám kriudil. Nie ste jediný, kto... No, čo môžu znamenať písmenka NN? Sú na konci slova meno výrobcu Johann Faber. Z cerusky teda zostával už len zvyšok, nasledujúci za slovom Johann. Áno, určite je to tak. No, áno. Na stolíku nenachádzam nejakú stopu, tak a teraz k písaciemu stolu. Tento ihlan, áno, ten je... Myslím, že to je tá čierna cestovitá hmota, o ktorej ste hovorili. Áno, áno. Má zhruba tvar štvorbokého ihlana a vyhlbeného. Zdá sa, že obsahuje piliny. To je zaujímavé. A ten rez na stole, vyslovená trhlina. Začína sa slabým škrabancom a končí sa dierou s nepravidelnými okrajmi. Som vám nesmírne zaviazaný, pán Soames, že ste ma k tomuto prípadu pozvali. Kam vedú tieto dvere? Do mojej spálne. A boli ste tam od chvíle, čo sa to... Nie, ponáhľal som sa k vám. Rád by som sa v nej trochu popozeral. Prosím, pán Holmes. Naozaj krásna starodávna komnata. Na dláške nevidieť nič. A čo tento záves? Dobrá skrýša. Postel je príliš nízka a šatník nie je dosť hlboký. No, čo je toto? No, pozrite sa, čo bolo na zemi. Malý ihlan z čiernej tmelovej hmoty. Áno. Tak istý. No, pán Soames, váš návštevník zanechal stopy aj v spálni. No, čo tam mohol hľadať? Je to úplne jasné. Keď ste ho bez varovania vyrušili, vzal, čo stihol a rýchlo vbehol do spálne, kde sa ukryl. Dobrotivé nebo. On teda počas môjho rozhovoru s Bannisterom bol našim zajacom a my sme to ani netušili? Presne tak si to vysvetľujem. No, pokročme ďalej. Kto tu ešte býva? Traja študenti, prosím. Používajú to isté schodište a chodia teda okolo vašich dverí. Áno. A všetci traja sú prihlásení na skúšku. Áno, prosím. Podozrievate niektorého z nich? No, tak to je chúlostivá otázka, keď človek nemá dôkazy. Vyslovte podozrenie, po dôkazoch budem pátrať ja. No, tak prosím, na prízemí býva Gilchrist. Výborný študent a športovec. Hrá v univerzitnom rugbyovom a kriketovom mužstve a vyhral poháre za prekážkový beh a skok do diaľky. Je to príjemný, urastený mládenec. Jeho otec bol známy sir Jabez Gilchrist, ktorý sa finančne zruinoval na dostihoch.
Mojmu študentovi veľa peňazí nezvýšilo, ale je usilovný a snaživý. Iste uspeje. A ďalší? No, na prvom poschodí býva ten Int, Daulat Ras, čo som ho už spomínal. Je to veľmi pokojný, nevyspytateľný muž, ako už Indovia väčšinou bývajú. Štúdium mu ide dobre, hoci v gréčtine nie je zvlášť podkutý. Pracuje však vytrvalo a sústavne. A tretí adept? V hornom poschodí je izba Milesa McLarena. Je to bystrý mládenec. Keď sa trochu snaží, patrí medzi najnadanejších univerzitných študentov. Je však náladový, roztopašný a nedôsledný. V prvom roku štúdia veľa nechýbalo, aby bol vylúčený pre hazardnú hru v karty. Oh. Tak celý tento trimester zaháľa a určite sa veľmi obáva, že pri skúške neobstojí. Podozrievate teda jeho? No, neodvažujem sa ísť tak ďaleko, ale z tých troch sa mi vidí najmenej nepravdepodobný. Presne tak. Pán Solms. Prosím. A teraz, rád by som si prezrel tých študentov jedného po druhom. Bolo by to možné? Samozrejme, ich miestnosti patria k najstarším v kolegiu a nie je preto nijako nezvyčajné, že si ich nejaký návštevník želá prezrieť. Oh, to je výborné. Neuvádzajte však nejaké mená, prosím. Áno. Dobrý deň, Gilchrist. Dobrý deň, pán profesor. Prosím. Páni by si radi prezreli izby zo staviteľského hľadiska. Nech sa páči. Áno, prosím. Mali ste pravdu, pán Solms. Naozaj staviteľský skvost tento interiér. Áno, áno. Mimoriadna krása. A tento pozoruhodný druh Rímsy... Momentík, páni iste dovolia... Rád by som si ju načrtol do zápisníka. Tento oblúk, zlomila sa mi ceruzka. Mladý pán, prosím vás, nemáte ceruzku po ruke? Ale áno, nech sa páči. A nožík by som prosil, je málo ostrá. Prosím. Ďakujem. Aha, no, tak to by stačilo. Ďakujeme ešte raz. Dovidenia. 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 Naozaj pozoruhodná ukážka stredovekého anglického staviteľského umenia. Dovolíte mi malý náčrtík. Nech sa páči, prosím. Mladého pána by som poprosil o ceruzku a nožík. Nech sa páči, pane. Áno, ďakujem. Hneď to bude. Aha. Tak, áno. Iba základné prelnutie tvarov a vzťah proporcií. Áno, tak to stačí. Ďakujem vám, mladý muž, ďakujem. Rád, pane. Je mi to úplne jedno, kto ste, zmiznite. Ale, McLaren... Sme stavitelia a veľmi by... Ale buk, choďte do horúcich pekiel, zajtra mám skúšku a nikto ma tu nesmie rušiť. Nemá právo! No poďme. Nemalo by to zmysel. No, je to grobian. Netušil však, že na jeho dvere klopem ja. Ale aj tak je jeho správanie krajne nezdvorilé a za istých okolností naozaj podozrivé. Môžete mi povedať, aký je vysoký? Prosím? Vysoký. Aha, no, je vyšší než ten Int, ale tak vysoký zase ako ten prvý, Gilchrist, nie je. Myslím, že takých 5 stôp a 6 palcov by mohol mať. Fajn, to je veľmi dôležité. A teraz vám, pán Solms, zaželám dobrú, spokojnú noc. Dobre, nebo pán Holmes, predsa ma tak rýchlo nechcete opustiť.
zajtra sa začínajú skúšky. Musím ešte dnes večer urobiť nejaké rozhodnutie. Nesmiem pripustiť, aby sa skúška konala, keby sa testy dostali do rúk niekoho nepovolaného. Zatiaľ nič nepodnikajte. Skoro ráno sa u vás zastavím a možno vám budem môcť naznačiť nejaké východisko. Chvála Bohu, že ste tu. Chvála Bohu, pán Holmes. Obával som sa, že ste sa prípadu vzdali. Máme začať skúšky? Samozrejme. No ale ten podľak... Nebude medzi uchádzačmi. Vy viete, kto to je? Myslím, že áno. Tak a teraz, ak sa nemá tá aféra dostať na verejnosť, musím si udeliť plnú moc a utvoriť akýsi rýchly súkromný súd. Pán profesor, prosím. Ráčte sa posadiť sem, vy odsem tam. Áno. A ja zaujmem miesto v kresle v strede. Tak... Vyzeráme, hádam, dostatočne impozantne, aby sme vinníkovi nahnali strach. Zazvoňte, prosím. Prosím. Sadnite si, banista, a povedzte nám pravdu o včerajšku. Všetko som už povedal, pane. Nechcete niečo dodať? Nemám čo, pane. Napoviem vám. Keď ste si sadli do kresla, nebolo to preto, aby ste zakryli nejaký predmet? Nie, pane. Určite nie. Priznávam sa, nemôžem to dokázať. Ale zdá sa to byť veľmi pravdepodobné, pretože len čo sa k vám, pán Soames, obrátil chrbtom, prepustili ste muža, čo bol v spálni. Nejaký muž tam nebol, pane. Ale no toto, Bannister, takto klamať. Ale keď nám teda ďalšie informácie nemôžete podať, zostaňte tu a postavte sa tam, k dverám spálne. Pána profesora poprosím, aby láskovo pozval sem toho mladíka Gilchrista. Áno, prosím. Už tak, pán Gilchrist, sme tu sami medzi sebou. Nikto sa nemusí dozvedieť, čo sa medzi nami odohrá. Môžeme byť teda otvorení. Ako je to možné, pán Gilchrist, že vy, taký počestný muž, ste sa dopustili takého činu? Bannister! Nie, prosím, nie, pán Gilchrist, nepovedal som ani slovo, ani jediné slovíčko. Nie, ale urobili ste to teraz. Uznáte sám, pán Gilchrist, že po Bannisterových slovách je vaše postavenie beznádejné a že vašou jedinou nádejou je úprimné priznanie. No tak, milý Gilchrist, chyby je ľudské. Hádam, vám to bude lepšie vyhovovať, keď budem hovoriť ja a vy ma opravíte, ak sa zmýlim. Nuž tak, vy sám, pán profesor Soames, ste vylúčili, že by Bannister mohol vedieť o obťahoch na vašom stole. Ani inda som nebral do úvahy. Pri jeho návšteve boli zvinuté, nemohol teda tušiť, čo to je. Na druhej strane, niekto neinformovaný by nevošiel len tak do miestnosti hľadať testy. Musel o nich vedieť. Keď som šiel k vám, pán profesor, prezrel som si vaše okno. Ja mám 6 stôp výšky a dnu som mohol nazrieť len s obrovskou námahou. Človek menší ako ja nemal vyhliadku. Preto ma zaujímal nadpriemerne vysoký muž. Váš písací stôl mi neprezradil nič, kým ste mi nepovedali, že Gilchrist skáče do diaľky. Potom som už potreboval len dôkazy.
Všetko sa odohralo takto. Mládenec strávil popoludne na závodišti, po návrate niesol skokanské tretry, ktoré, ako vieme, majú niekoľko klincov. Keď prechádzal okolo okna, pretože je vysoký, uvidel na stole obťahy. Navyše potom aj kľúč vo vašich dverách. Vošiel dnu, položil tretry na stôl a pustil sa do práce. Čo ste položili na kreslo pri okne, Gilchrist? Rukavice. Gilchrist teda opisoval Odešu texty, keď naraz začul kroky pri dverách. Uchopil zo stola tretry a skočil do spálne. Škrabanec na stole je preto najprv slabý a potom smerom k spálni sa prehlbuje. Hlina, ktorá mu ulpela na klincoch, zostala na písacom stole a ďalšia sa uvoľnila v spálni. Ráno som zašiel na ľahkoatletickú dráhu a v doskočišti som našiel prilnavý čierny íl, posypaný pilinami, aby sa skokan nešmykol. Vykreslil som to správne, pán Gilchrist? Áno, pane, je to tak. Dobré nebo, a vy k tomu nemáte čo dodať? Áno, pane. Ale bol som týmto potupným odhalením otrasený. A tu je list, ktorý som v prebdenej noci pre vás napísal. Urobil som to teda pred odhalením. Tu vám ho odovzdávam. Dočítate sa v ňom, že od skúšok odstupujem. Ponúkli mi dôstojnickú hodnosť v rodejskej polícii. Odchádzam do Južnej Afriky. Rád počujem, že ste zo svojej nepoctivo získanej výhody nemienili ťažiť. Čo vás ale priviedlo k tejto premene? Bannister. Tak. Bannister. Z toho, čo som povedal, vyplýva, že jedine vy ste mohli mladého pána pustiť zo spálne, pretože ste zostali v miestnosti a museli ste zamknúť. Oknom sa von výjsť nedá. Objasnite preto teraz svoje počínanie. Volakedy, pane, som slúžil ako komorník u séra Jepsa Gilchrista, otca prítomného mladého pána. Keď prišiel o majetok, našiel som si miesto tu v kolégiu. Kvôli pamiatke na tie staré časy som sa tu o mladého pána všemožne staral. Viete, pane, keď som včera po tom poplachu vošiel do miestnosti pána profesora a uzrel som na kresle rukavice, vedel som, čo to znamená. Klesol som preto do toho kresla, aby ich pán profesor neuvidel. Potom vyšiel zo spálne môj mladý pán, ktorého som kedysi hojdal na kolenách a ku všetkému sa priznal. Či nebolo prirodzené, že som sa ho snažil chrániť? A či nebolo takisto prirodzené, že som mu prehovoril do duše, ako by to bol urobil jeho otec a presvedčoval ho, že z takéhoto činu mu nemôže vzísť prospech? Môžete mi to vyčítať, pane? Nie. To veru nie. Nož, pán profesor Soames, problém sme objasnili a doma nás čakajú raňajky. Poďte, otcom. A pokiaľ ide o vás, pane, tento raz ste sa dopustili poklesku, kiež sme svedkami toho, ako sa v budúcnosti dokážete vysoko povzniesť.